opačnej strany ďalšia. Slovenčania sa tešia z gólu, ale rozhodca okamžite ukázal, že sa bude telefonovať. Puk je v nitrianskej bránke. No a ja si veľmi rád pozriem, že ako sa tam dostal. Tak bolo to strela, ktorá v podstate bola vyrazená od mantinelu, sa puk odrazil cez hornú žrtku späť pred bránu. Tam už Zvolenčania sa snažili ten puk doraziť a zrejme sa im to podarilo. My z tohto pohľadu nášho sme nemali až taký dobrý výhľad. Teraz si to môžeme zopakovať.